Dobrý deň, som začínajúci youtuber a chcel by som veľmi dostať 100 alebo viac odberateľov, pretože chcem byť content creator a chcem vám rozdávať nejaké veci do bravka a všetko možné, tak mi pomôžte v mojej ceste a podporte ma odberom a lajkom. Ďakujem. Aktuálne hrám na svojom druhom účte, lebo chcem pushnúť max, takže dneska to bude push max a ideme do prvej hry. No takže máme tu proti sebe takýchto protihráčov. No dostali sme gól. Fakt super. Fakt super chat. Vy ste fakt dobrý, fakt vynikajúci teammate chat. Fakt vynikajúci. Však mi... Dobre. Mám pocit, že toto budem musieť poťahať, pretože ako vidíte, mám úplne hrozných teammateov. Ja som ich nahral. OK, mám to. Ale čo robí? Však som... Oni sú fakt tupí. On ešte nedá ani gól. Pretože... Nie. Dobre. Fúha. Poďme na to. 1-1. Môžeme to ešte... OK. Zbytočná ultina. Sice som dal zbytočnú ultinu. Ale bol z toho gól. Takže... Gól. Yes, OK. Korku akože 3 góly. Som dead. Zbytočná gadget, ale myslel som, že strelí. Myslel ultinu. Prosím. Yes. 2 pixely ma zachránili, ale... Inak celkom pohoda. Dobre, je dead. Musí byť dead. OK, dead. No, dobre. Čo robíš, čo robíš? Co ako děláš? To je dobre. Gól! OK, minula si Shelly ulti, takže ideme na to. OK, druhý win. Toto akože máme šancu vyhrať. Nemám to. Aspoň tak. OK, kill. OK, druhý kill. Zapínam ultinu. Berem to. Hop. A ideme chat. Nahrávka? Ježiš. Trošku myslel pázne. Yes, mi nahral. Nie, chat 1 pixel. Poď, odpal ich. To som mal prediknúť, že to mísne. Myslel. Shit. Chat, akože Rico varí, nechcem nič. Rico úplne varí. Ako mohol by mi teraz nahrať, lebo teraz dostaneme góla, keby. Gól, chat, gól. Poďme. Toto je celkom vyhrateľné. Poď, Rico. Dám ti ultu. Ježiš, to som myslel. Na mňa tam otrval ten medveď. OK, to čo urobil, gól.
OK. Jojo. Chat, dávam hyper? Dávam hyper, ne? Ježiš, to som myslel. Ježiš, pozrite. Aký fake. Ježiš. Do pyžamka, do Seismegal, ne? Prečo išiel reálne z tejto strany? Ježiš, poď. OK, gold, shit. Win 930. OK, OK. Kámo, čo to skúša? Dám ti ultu. To vy ste dobrý. Nie, to není gól, bohužiaľ. OK. Akože čo celkom varíme. To je dement. OK. OK, sorry za to, že som ho nazval dementom, ale strelil do toho typka. Na kohože to skapal? 20 HP. Kámo, kto reálne hrá túto gadget? No, a on nás teraz úplne povári ten Edgaroš. Haboš, baboš, Edgaroš. Ela desi, ela somi. Ježiš, to čo som nahral, fakt sorry, chlpe. Edgaroš, skibidákoš. Ježiš, gól! Dobre, je dead. Zabil som ho. Ježiš. Som to myslel. Sorry. Chlapci, fakt sorry. Ježiš, aký pás. Ela desi, ela somi. Nech to odpáli. Energy levels critical. To je moja chyba. Shit, tak mě to jak seká. Ela desi, ela somi, no mane. No skoč. Trošku mám zle Wi-Fi. Čo? Jakže tam... Fakt sme dementi. Nedali sme góly na najľahšie GG. 8-3, myslím si, že môže byť. Dostali sme gól. Yes, dostali sme gól. Ela desi, ela somino. On ma prediktol. A dostali sme gól. 1 pixel, chat. 1 pixel.
Dáme peniaze, vrecka idú. Čo si robiť? Akože dobrá ultina, Riko. Ela desce, ela budu badu badu. OK, varíme chat, varíme, úplne varíme. Ela desce, ela. Ja som dement. O, to gol. Ja som chcel dať ultinu. Ideme na to. Nejaké úplne tupelo, čo dalo gadget proste do stredu. Ela desi, ela. Máme proti sebe nejakých typkov, čo nevedia, čo to hrajú. Si myslí, že hrajú akože Counter Strike alebo čo. Sice ma skoro zabil typek, ale... Bro dá gadget proste do steny. Je to normálne. Čo to urobil Johnny? Johnny celkom dobrá Johnny. Celkom dobrá Johnny-sku, dobrá. Hop, hop, hop. Ježi. Takto savely. Gól! Ja ho to zastriham, lebo tu má 18 minút, komu by sa to chcel pozerať. A ešte ani nepúšal, či keď prehrám. A sme v Ježiš! No tak... máme takého Greya, ktorý práve... OK, a poď gól! Že musí dať gól, nehovor, že nedá gól. Ela desi, ela Ondras? To je nejaký Čech, ne? Hop! Poviem, nemá nič. Ježiš, som vydodžoval to proka. Úplne som ho vydodžoval. Všetko môjim skillom, no. Gól! 3-0. Úplne easy hra. No, trošku problematické to teraz bude, lebo máme tiež proti sebe Colette. Nie. OK, dal som gól. Ela desi, ela desi. A ešte aj Tika. On to videl. OK, mám to. On tam šiel. Kámo, akože nie sú až taký dobrý, jak som myslel. Minus ultina pre mňa. OK. On práve netrafil právnu bránu. OK. Zatiaľ 2-0. Nemôžeme prehrať 2-0. Som sa asi tak nahneval. OK, vyhrali sme. Poďme na to. Wow. 1000 na max. Poďme chat. I am speed. No tamto určite mám celkom málo prestížov. Iba 7. 6, 7. No, takže sme to dali chat. A na budúce môžeme dať nejaký iný push. Povedzte mi koho, ja som rozmýšľal nad Coltom alebo nad Sergeom, takže mi povedzte
akého by ste chceli vidieť a ja sa s týmto s vami lúčim a čaute chat.